Pozýváme vás na kulturu, která se uskuteční. A uskuteční se. 4.8. Čo to je? Ihrisko. Áno. Ale můžete tam hrať aj tenis a piškvorky. A bude tam aj capoeira. Ale tam, kde som odvoril? Budú tam skatemeni aj batmeni. Toto bude na dostrihov. Dobre, takže bude tam Forks in the Soup. Aj Kinder Surprise. Nikdy moc. Vyváte, my friend. Ejo, prežiješ, prežiješ, neprežiješ. A já stále dumám.